No takže zdá sa, že vážený britský government mešká. O 15:00 britského času sa mal testovať Emergency Alert System. A je 15:01. Zaujímavé. Takže vidíte to sami. Dokonca ani test nevedia naplánovať správne a zorganizovať a exekuovať. Dneska sa mal testovať totiž núdzový poplašný alebo výstražný systém, tzv. Emergency Alert System, ktorý má varovať obyvateľov Veľkej Británie v prípade veľkej katastrofy alebo povodní, alebo zemetrasení, alebo tornád, alebo hurikán, alebo prípadne o tom, čo oni nehovoria, atomovej vojny alebo iných strašných vecí. A malo sa to diať o 15:00 dnešného dňa. Zatiaľ stále nič. Je 15:02. Zaujímavé. Tak si chvíľu počkáme. Stále sa nič nedieje. 15:04. OK. Takže takto to má britská vláda vymyslené, no. Viete, príčina tohto videa je vlastne to, že som chcel všetkým ukázať, že nie je možné sa spoliehať na vládu v časoch krízy. Nikdy. Jednoducho vláda je väčšinou inkompetentná a to platí o každej krajine, takže či je to britská vláda, slovenská, česká, je to úplne jedno. Ja vám hovorím, spoliehajte sa na seba. Zabezpečte si jedlo, zabezpečte si vodu, zabezpečte si ochranné prostriedky, trénujte, vzdelávajte sa, majte nejaké nástroje, prístroje, ktorými sa obránite a ochránite pred rôznymi vecami, pretože toto je naozaj smiešné. Je to celé smiešné, proste tak ako počas covidu vlády Európy a USA, v podstate celého sveta totálne zlyhali, klamali nás, tak rovnako to bude aj pri ďalšom veľkom, obrovskom konflikte medzi mocnosťami, ako je napríklad USA a Rusko a Čína. Takže ja nehovorím, že sa to stane, nikto nevie, čo sa stane. Okay? Ak vám niekto hovorí, že stane sa to a to, tak neverte mu, pretože nikto nevie, naozaj nikto nevie. Pointa je, že ja osobne to beriem tak, že tým, že sa pripravím, nič nestratím. Naučím sa hodnotné veci, naučím sa hodnotné informácie. A vždycky sa tieto informácie o survivale, o prírode, o zbraniach, o výstroji dajú zúžitkovať rôznymi inými spôsobmi. Napríklad môžete športovať, športovú streľbu môžete cvičiť, môžete chodiť do prírody so svojimi blízkymi, neskôr so svojimi deťmi. A príroda je úžasná vec. Proste vždy, keď idem do prírody, cítim sa, že som bližšie ku svojej podstate. Takže naozaj nemyslíte si, že ste blázni, ok? Nech vám hovorí, čo chce, kto chce. Je dobré mať kvalitné veci, je dobré mať kvalitnú výstroj. Je dobré byť sebestačný, ok? To je ten istý princíp, ako keď máte dom, máte záhradu, prečo by ste si nepestovali nejakú zeleninu? Nejaké tie zemiaky, nejaké jahody, nejaké cibulu, kapustu a tak ďalej. Veď keď pre Boha máme na to možnosti, tak buďme sebestační, ako to len ide, pretože vravím vám, keď príde na to, že sa máte spoliehať na vládu v časoch krízy, vždy sa popálite. Vždy. Takže neviem, no. Budeme čakať, kým vyhlásia Emergency Alert System test. A uvidíme, kedy to vlastne bude, pretože páni veľkomožní meškajú už 7 minút. No dobre, pokračujeme v príbehu, vážení. Tu na Sky News sa dozvedám, že Emergency Alert test, milióny ľudí v UK už prijalo správu a hlasný alarm. 15:00.
A píše sa tu, že the alert was sent at 2:59 p.m. on Sunday, a minute earlier than advertised to every 4G and 5G device across the UK and lasted about 10 seconds. Takže tu natvrdia Sky News, vaše dôveryhodné médium a vaša dôveryhodná vláda, že poplach bol vyslaný o 2:59 p.m. Je 15:09, čiže 3:09 p.m. Ja som nič nedostal. Doteraz som nič nedostal. Wi-Fi mám zapnutú, internet mám funkčný. Signály mám 1 až 2 paličky, o to nejde vlastne, ono je to cez internet. Takže povedzte mi vy. Zrejme som na nejakej listine, z ktorej ma vyradili na tento alert, lebo mám to zapnuté. Ja vám to takto ukážem, aby ste videli, že naozaj akože neklamem. Tak, Safety and Emergency, Medical Info Wireless Emergency Alerts. A tu máme všetko zapnuté. A tu dáme, že Wireless Emergency Alerts. A je tu pekne krásne Hello Alerts. Emergency alerty sú povolené. Extreme alerty sú povolené. Vážne alerty sú povolené. Vibrácia je povolená. Bla bla bla. Zajímavé. Takže asi ja ako hnusný konšpirátor a dezolát nemám právo obdržať túto výstražnú správu. Takže vidíte, hovoril som to. Nemôžete sa absolútne spoliehať na nič. To je sila. Úprimne som čakal, že dostanem aj ja tento výstražný alert. Pozrite sa na to. Emergency alert Sunday 23 April. We will be testing our new emergency alert system. And you'll get an alert like this one on your mobile phone. No. Toto ma iba utvrdzuje o tom, že naozaj musím sa spoliehať sám na seba. Nemôžem sa spoliehať absolútne na verejnú správu, verejné orgány, políciu, armádu. Absolútne sa nemôžem spoliehať na nikoho. Fú, to je drsné zistenie. Akože ja som to vedel, ale som zarazený. Som zarazený, vidíte to. Normálne som jak ovalený palicou. A nič, toto je len taký krátky videolog, takže pripravujte sa, moji drahí, kvalitná výstroj, nešetrite na tom, absolútne ja som za to, že kúpte si to, čo môžete, samozrejme podľa svojich finančných možností, ja tiež nie som bohatý, tiež mi to trvá nejaký čas, kým to všetko našetrím a kúpim, ale jednoducho verím, že to má obrovský zmysel, pretože v čase krízy a v čase zlých udalostí si pomôžeš jedine sám a jedine sama. Takže držte sa. A ak by náhodou mi prišiel poplach, tak to ešte zapnem. Ešte posledná vec ma napadla. Takže aj keby ten poplach prišiel teraz, keďže prešlo 15 minút, ak by aj dostalo, povedzme, OK, UK má 69 miliónov obyvateľov, hej, alebo koľko? 68. To sú čísla oficiálne. Takže povedzme, že 30 miliónov dostane tento alert o 15.00 alebo 2.50, teda 14.59 a druhých 30 miliónov to dostane o 15 minút neskôr, pretože ich komunikačný systém nie je schopný. Rozumiete, čo hovorím? Že ako predstavme si naozaj, že by tu leteli rakety pre živého Boha a akože čo, 50% ľudí dostane poplach v správny čas a 50% ľudí dostane o 15 minút neskôr, o pol hodinu neskôr, o 45 minút neskôr, budeme mŕtvi. Normálne budeme mŕtvi, OK? Takže nevyjadrujem sa k tomu. Čaute.